Ctení účastníci a veteráni druhej svetovej vojny, vážený pán prezident Slovenskej republiky, ctený pán predseda vlády a členovia vlády Slovenskej republiky, vážení podpredsedovia Národnej rady a poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, ctené dámy, vážení páni, Slovenky a Slováci. Dnes stojíme na mieste, ktoré sa navždy zapísalo do našich dejín, na mieste, kde sa prelínajú dejiny s hrdinstvom a kde odhodlanie a vôľa po slobode stáli tvárou tvár obrovskej obeti. S hlbokou úctou si tu pripomíname jednu z kľúčových udalostí druhej svetovej vojny, Karpatsko-Duklianskú operáciu, ktorá patrí medzi najťažšie a najkrvavejšie bitky celého oslobodzovacieho odboja. Nezabúdajme, že práve tu, v týchto kopcoch doslova presiaknutých krvou sa rozhodovalo o budúcnosti nášho národa. Práve tu sa začal jeden z krokov k oslobodeniu vtedajšieho Československa spod fašistického režimu. Dnes nesú práve tieto miesta mená, ktoré sa zrodili z bolesti a z krutosti bojov. Brána smrti či údolie smrti. Názvy, pri ktorých dodnes mrazí. Názvy, ktoré nám pripomínajú, akú strašnú daň si vojna vyžiadala. Tu na týchto miestach vyhasli životy tisíce vojakov prvej Československého armádneho zboru a sovietskej armády. Tu na týchto miestach boli desiatky tisíc zranených vojakov. A možno to, čo sa tu dialo, najlepšie symbolizujú slová Antona Lováska, ktorý o týchto bojoch, ktoré sám prežil, povedal. Boje boli veľmi tvrdé, pretože keď sme vyrazili do útoku, nemecká obrana začala páliť z rýchlopálnych gulometov. Stalo sa, že pre spršku striel v priebehu pol hodiny z práporu zostala len tretina. Nikto z nás si dnes nevie celkom dobre predstaviť, čo títo v tom čase mladí chlapi prežívali a čomu boli vystavení. A o to viac je našou povinnosťou ctiť si ich hrdinstvo, ctiť si ich odvahu a nasadenie obetovať za slobodu vlastného národa a vlasti to najdrahšie. Vlastný život. Česť ich pamiatke, česť odvahe nezabudneme. Dnes, keď vidíme, že čas najmladšej generácie pristupuje k otázke obrany vlasti mnohokrát s vlažnosťou, je hrdinstvo práve týchto mužov a žien, ktorí položili za vlast vlastné životy, o to vzácnejšie. Je to odkaz, ktorý si musíme nielen pripomínať, ale aj aktívne šíriť a vštepovať ďalším generáciám. Rovnako ako súčasná generácia si aj oni stavali základy svojej budúcnosti, rovnako túžili založiť si rodiny, mať možno úspech v práci, ale dokázali všetko obetovať pre svoju vlast. Sú to hrdinovia našich čias, sú to ľudia, o ktorých by mali byť popísané celé stránky a nie len krátke zmienky v učebniciach dejepisu. Dnes si bohužiaľ vytvárame umelé idoly. Umelé idoly popkultúry, hrdinov zo seriálov či hrdinov zo sociálnych sietí, ktorým sa chce naša generácia podobať, tá mladá. A zabúdame, že naše dejiny sú plné hrdinov, ale zároveň reálnych ľudí, ktorí prežili existenčné chvíle svojho života preto, aby sme my mohli žiť v slobode a v miery. Na každom metri tohto údolia smrti hľadeli doslova priamo smrti do tváre, videli umierať svojich priateľov a známych, s ktorými možno ešte pred bojom spomínali na svojich blízkych a tešili sa na to, kedy ich uvidia. Preto práve tu a práve dnes vyzývam, nehľadajme hrdinov tam, kde nie sú. Máme ich tu pred očami. Hľadajme v ich skutkoch a ich postojoch inšpiráciu aj do dnešných časov. A neprepisujme dejiny iba preto, že sa nám to dnes hodí. Armádny generál Ludvík Sloboda stál na čele prvého Československého armádneho zboru a to je jednoducho fakt. A vynechávať ho z našej histórie je neúcta vlastným dejinám.
Pýtam sa, na čo má byť postavené hrdé vedomie a hodnoty národa, ak si nevieme pestovať a vážiť tento silný morálny odkaz? Na akých hodnotách má naša spoločnosť stáť, keď mladá generácia mnohokrát nerozozná význam slovenského národného povstania či význam karpatsko-duklianskej operácie? Bez hrdosti na vlastnú históriu, bez hrdosti na hrdinské skutky padlých ako aj preživších môže hroziť, že budeme strácať ako národ hodnotový obsah. A to si nikto z nás neželá. Aj preto dnes stojíme na tomto mieste, aby sme vyslali jasný odkaz, že historická pamäť národa nemá ostať len súčasťou jedného pietného aktu. Je našou spoločnou úlohou premieňať ju na živé hodnoty, ktoré budú formovať celú spoločnosť, vrátane tej najmladšej generácie. Práve táto generácia postupne prevezme zodpovednosť za budúcnosť nášho štátu a jeho smerovanie. Bez pevného historického vedomia však v budovaní silnej a suverénnej štátnosti nemôžeme uspieť. Často zaznamenávame snahy o prepisovanie dejín a o zneváženie významu pamätníkov v rôznych regiónoch Slovenska. Zároveň sledujeme aj pokusy bagatelizovať fašizmus, proti ktorému v boji položili životy tisíce mladých a nevinných ľudí. Obe tieto krajnosti sú neakceptovateľné. Držme sa faktov a prejavujme úctu tým, ktorí nám podávajú živé svedectvá o časoch, v ktorých žili, a pamätajme na ich ťažký boj. A nehrdinovia Dukly sú večným odkazom odvahy a statočnosti, pretože iba vďaka ním si uvedomíme, akú hodnotu má mier a život v ňom. Česť a sláva všetkým hrdinom karpatsko-duklianskej operácie, česť a večná sláva všetkým, ktorí nám priniesli slobodu. Ďakujem. Ďakujem.